Hľadáte štartovací byt alebo investičnú príležitosť vo Zvolene? Mám pre vás zaujímavú ponuku. Ponúkam na predaj veľký jednoizbový byt o výmere 38 m2 na sídlisku Zlatý potok. Čo poteší najmä vodičov? Súčasťou predaja je aj podiel na pozemku okolo bytového domu, ktorému prislúchajú 2 parkovacie miesta. Dispozícia bytu je praktická, z chodby sa dostanete do kúpeľne a WC, do priestrannej kuchyny so špajzou a veľkej izby. Byt prešiel v minulosti čiastočnou rekonštrukciou, boli vymenené stupačky, pôvodné jadro nahradilo murované. Samozrejmosťou sú plastové okná, novšie podlahy, aj kuchynská linka, čo vytvára nový základ pre ďalšie úpravy podľa vlastných predstav. Pekné reality SRO, vaša realitná kancelária. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a webovej stránke.